Akurátka venku sa nám jemne ochladzilo, zezimilo, to znamená, že prichádzajú na radu čajíky. Vyhrotenú reštauráciu spoznáš nielen podľa toho, že majú sypané čaje alebo nejakú veľmi dobrú ponuku, ale aj podľa detailov, jak je napríklad obrendovaný medík. Ideme ho okoštovať. Tento nevypadá jak z obchodu. Ahoj Filip. Krásny deň ti prajem. Čau môj. Akurát si vylievam váš medík. Toto asi nebudete robiť tu, že? Že to si, ty tu gravíruješ? Ne, ja to negravírujem. Ešte gravíruje nám to Bobo Blecha, ale tuto zo Záhorskej, oproti na Kruháči. To je to, čo som hovoril. A medíky, tie zase bereme zo včelnice Agátky, ktorí sú tuto kúščik v Stupave. Čo hovoríš? Toto nie je obyčajné. Presne ako nič v tejto reštaurácii. Tak to sa tešíme. Čiže vlastne je to normálne nejaký domáci včelár? Je to vlastne malý výrobca, lokálny, túto kúsok od nás a zo Stupavy, s ktorým už spolupracujeme druhý rok. Vždycky nám každý týždeň nosí čerstvé medíky, ktoré takto plníme. To si vy plníte tu? On nám ich plní, my si kúpime sklenené nádobky s vrchnačikmi, ktoré nám Bobo vygravíruje s našim logom a je to taká spoločná symbióza, spolupráca vlastne 3 firiem zo Záhorskej a okolia. No, ja by som chcel vidieť, že jak ste k tomuto medíku prišli? Alebo jak sa takýto medík vyrába? Dá sa to? Určite. Zavoláme Lojzovi a pôjdeme ho pozrieť. Ahoj Lojzo, čau. Čaute, vítajte. Ďakujeme pekne. Vítaj, ahoj. Ahoj. Tak Lojzo je náš dodávateľ medu ku nám do Bystricu, čo používame vlastne, keď dávame čajík. Vybrali sme si ho preto, že je vlastne blízko nás. Toto je Filip, s ktorým úzko spolupracujeme, čo sa týka nejak propagácie našej reštaurácie. Ja sa veľmi zaujímam o výrobky. Áno, ja to sledujem, že áno, videl som všetko. No a tak keby si nás mohol teda previesť, povedať nám troška o sebe. My máme pre teba ešte malý dáreček. Tu sme ti ešte donesli naše Bystric vínka, ktoré robíme v spolupráci s Jožkom Repom. Tak to takže biele, červené, tak poskúšaj, uvidíš. Jasné, dáš nám potom vedieť, či ti chutí. Super. Agátky sa volá vlastne preto, lebo sme v Agátovom lese, tak ako Peter postihol. A je to tu viac menej také zimné stanovisko, lebo je tu na jar, je tu jabloňový sad starý a potom je tu iba agát, takže my kočujeme, takže prevážame včely z miesta na miesto, tam, kde je potrava, aby včely sa nemuseli tu zakrmovať cukrovou vodou alebo niečím a sú stále v sile. Koľko tu je včel? Včelstiev, tu je okolo 50 včelstiev, ale máme ešte vlastne druhé stanovisko, tam je nejaký 15. Takže zhruba okolo 60 včelstiev. A v tom jednom včelstve je koľko? V jednom včelstve, pokiaľ cez sezónu alebo v lete, je okolo 40-50 tisíc včiel. To je dosť. Plus matka, kráľovná, tá je tam jedna. Takže v každom úle jedna kráľovná. No, je lepšie, keď tam je jedna, lebo už keď sa nám vyskytnú dve, tak sa včely na jar vyroja a potom včelári lozia po stromoch a naháňajú. No to je šadze problém, keď sú dve. Potom sú tam ešte trúdi, ktorí vlastne nič nerobia, sú tam tak počte do 1000, tak oni slúžia vlastne iba na začiatku na oplodnenie matky, ale tiež to nevyhrali, lebo v podstate uhynú po oplodnení matky, takže je také pravidlo, že ku koňom sa chodí spredu a k včelám sa chodí zozadu. Pozrieme tento úlik na začiatku. Včely sú už vlastne preložené hore, sušiny majú dole vlastne medníky, kam znášajú med. Boha, tam je dosť včel. Tak, jak som ti povedal. Ale na zimu ich je polovica. Takže vlastne... Nie. Ono, včela žije tých 30-40 dní cez sezónu, tak prirodzenou smrťou odchádza, uhyná, no. To je život, ani nestihneš ísť na dovolenku. A tie trudy, vlastne tie trudy, tým, že tam nič nerobia, tak ich na zimu vytlačajú včely von z úlov a tiež ich čaká podobný osud. Takže takto vyzerá vlastne to včelstvo, keď je v klide, asi tam iba hutoria. Teraz vlastne lietavky a robotnícek znášajú ešte pel a posledné, čo sa dá, astričky, zlatobíl. A ty sa toho nebojíš vôbec? Bojím, čo by som sa nebal. Ja na to kúkam, nikdy mi ho nenapadlo to
chyciť do ruky? Ani mňa. Však ale filmujete, vieš? Čo narobím? To prvý deň. Čo narobím? Sa chcel opýtať, že ze začiatku, keď si mal že prvé včely, tak si im dával aj mená? Áno. A došli mi kalendáre potom. Časom mi došli kalendáre už. Takže tak, nie, mená sa nedávajú. Tak ich trochu zadýmime, lebo ste tu na Fečákov. Kráľovna žije jak dlho? Kráľovna žije 4-5 rokov. Len kráľovne sa vymieňajú väčšinou, u včelárov sa vymieňajú po nejakých 2-3 rokoch, lebo už tak neplodujú jak mladé. Takže Klasické volebné obdobie. Klasické volebné obdobie, no. Ale tá matka vlastne denne na klade 2000 vajíček. Čo je v podstate pomaly jej váha celková. Tak trochu ich zadýmime, evokuje to vo včelách, že je lesný požiar, oni si idú vlastne nabrať zásoby a sa chystajú, že uletia z úlu alebo teda z toho nebezpečenstva. Ale takisto im to aj ruší informácie, ktoré si dávajú medzi sebou. Tu máme plod, pozrieme, že či náhodou tu neuvidíme matku slúbenú. Tieto bunky, čo tu vidíte, to je vlastne plod. Tento plod už má 7-8 dní, lebo vlastne robotnice majú vývoj 21 dní od vajíčka. A po nejakom 6. dní ich zakuklia. Ale matku tu nevidím. Každá včela v podstate má svoju funkciu od toho, jak sa narodí, až pokiaľ uhynie. Takže najprv je krmička, potom čistí bunky. Áno, asi. Vycvičené. Sa ti stalo, že ťa napadli, že všetky včely? Keď je medobranie a vybrážim plásty na med, tak jasné, že sú nepríjemnejšie, ale... Chápem, to je jak v pezinku vinobranie. Sú tam všetci nejaký útok nie. Dokonca vlastne, keď sa aj vyroja, videl si niekde na strome roj, alebo proste keď krúžili vo víre včely, tak oni tedy vôbec nebodajú. Takže oni sa vyroja sa vlastne vtedy, keď sú tam tie dve matky. Z tohto môžeš zobrať teraz med? Teoreticky by som mohol zobrať aj z tohoto med, ale to už majú zásoby v podstate na zimu. Aha. Alebo teda to, čo im ostalo zo slnečnice. A vlastne tie bočné rámiky sú väčšinou, že majú zásobné. Vlastne keď to rozhondíš, tak tam je med. Od čoho závisí, koľko to má poschodí? Podľa znášky. Keď nie je znáška, tak oni sú v podstate... Začínajú od spodu, takže vlastne ten spodný nástavok je plodisko a vrchný väčšinou býva, neže väčšinou, ale býva medník. Len tieto sa vlastne pridávali, tie tretie, kvôli tomu, že keď sa vytočí med, tak ešte tam ostanú nejaké kvapky a vlastne ten plás je roztrhaný, tak oni ho opravia a vylížu si ešte v podstate to, čo tam je, tie ostatné zásoby. Alebo to, čo tam ostalo. A tu je matka. Máme, no, bystrička, tu je. Na zimu v podstate sa včely krmia, áno, cukrovým roztokom, lebo však nie je iná možnosť. Vlastne cez takéto krmítka. Tam sa naleje akože voda cukrová? Cukrový roztok, áno, 3:2 a oni si to vlastne tak vypijú. Cez porok to, no. A kebyže sa im dá pivo? Môže sa im dať aj pivo, no. Zimujú, no, podľa počasia, no. Je to tak marec, ale je to podľa nadmorských výšok, ale teda podľa toho priateľka má na severe a ona je v podstate o mesiac posunuté, ten sever. Záleží od toho, jak začne kvitnúť. Jak začne kvitnúť a tak, no. Ale teraz je to už tak pobláznené, že... Na jar treba kontrolovať zásoby, v podstate, že či majú zásoby a či sa vedia rozvinúť a či vonku niečo je, či je lieska, alebo či niečo kvitne. Či majú nejakú znášku. Takže vlastne to sa tiež kontroluje na začiatku a je už... A ty ich vlastne zatváraš a púšťaš, alebo oni sa rozhodnú sami? Nie, oni sa rozhodnú sami. Oni sa rozhodnú sami a vlastne podľa slnka vyletia, podľa slnka si nájdu potravu. V podstate ona, aj keď sa vráti naspäť a to slnko zapadne už nižšie, tak má v tej hlavičke, že si zapamätá, kde tá značka bola, takže sa vráti, pozrie, slnko je tu, ale ja som bola som v úli predať nektár a trvalo mi to toľko, takže
sa vráti na to isté miesto. A predáva ešte aj dokonca informácie druhým, na akej vzdialenosti to je, predávajú si nektár, čo tam rastie a všetko. Že by to bolo povedal, že včely sú tak rozumné. No. A včela zaletí do 5 km, si priniesť nášku. Takže vlastne okruhu 5 km vie pozbierať, čo sa tam nachádza. Bombastické. Vzdušnou čiarou môže aj ku nám. Do Záhorska. Mohli by to aj nosiť. Áno. Áno, ona letí tak priemernou rýchlosťou 60-65 km, tak za chvíľu. Keď není naložená v podstate, keď nemá v brúšku nektár, alebo nenesie pelové zásoby. Nachádzame sa v medárni, kde je odvečkovací stôl, máme pripravené medové plasty, ktoré musíme najprv teda odvečkovať pomocou tej vidlice a potom sa dávajú vlastne do medometu, ktorý odstredivou silou nám vytlačí med z plastov. Vybrali sme nejaké plasty ešte posledného slnečnicového medu. Teraz predtým, než sa to bude vytáčať, tak musíme zbaviť plastu viečok, aby sme mohli vlastne v centrofuge alebo v medomete ho vybrať, vytočiť, jak sa povie. Je to vlastne taká papračka, motanica, pri tomto mi vždy pomáha priateľka Zlatka, ktorá má tiež včely na Orave svoju včelnicu. Vyzerá to zaujímavé, je to ťažké? Nie je to ťažké, len každý ten rámik musíš zobrať do ruky, vieš, a keď tých rámikov máš 600, tak je to taká zábava na... Hej, zábava. Čo si to vyskúšať? Nech sa ti páči. Iba to zlaka podober a zatoč. Ale aj teba si zavolal na brigádu asi. Áno? Hej. Tak sme odečkovali. Teraz zapneme medomet a medík ide von z rámikov. Takže rýchlosť 16. Je tam rýchlosť, zo začiatku je tam pomalšia, aby nepretlačilo vlastne aby pomalšie uvoľnilo vlastne ten med. Potom ku koncu sú už tie otáčky väčšie. A teraz sa on pretočil vlastne na druhú stranu a vlastne zase vytáča druhú stranu. Aha. Na tých starších sa to vždy prekladalo a ešte vlastne klukov si točilo. A teraz to vlastne pretočilo opačne. Ono je to ukotvené aj v zemi, aby ti to neodskákalo, keď tam dáš nevyvážený rámček alebo čo. No dobre, tak pozrieme, čo teda donesli včely z tej slnečnici. Pomaly to pustíme, pekne žltočky, môžeme zmerať, akú to má vodu. Slovenská norma je 18, Češi sú na tom lepší, oni majú 19 a Európska únia má povolených 20. Koľko je vody v podstate v tom mede? Lebo vlastne včely to donesú v nektári, v ktorom je voda, samozrejme, že je v tom voda. A oni to vlastne s tým, že si to prenášajú z úst do úst, a potom to, tým pádom to vysúšajú. A vyschnuté by to malo byť vlastne, alebo med, ktorý by mal mať 17,5, tak by mal byť docelený s tým, že už tie rámiky sú zaviečkované. Takže vlastne včela už si povedala, že áno, tento med je OK, ten môžem uložiť, tomu sa nič nestane. No dobre, tak med máme vytočený, tak nám porozprávaj, čo ďalej s tým medom. No, ten med sa vlastne prefiltruje sa cez hrubé síta, prefiltruje sa potom cez také uhlíkové síta. Naplní sa do nádob, buď sú to plastové, alebo sú to nerezové a nechá sa rozrieť. On ešte vytlačí vlastne všetky tie zbytočné špinky, vytlačí vlastne navrch. Tam sa pozbiera pena, vzduch vlastne, čo ešte je z toho vytáčania. Takže sa pozbiera pena a potom sa dáva do nádob a plní sa do pohárov. A jak dlho nám vydrží takýto med v takejto fľaši? V takej fľaši med vydrží, slovenská norma dáva záruku 2 roky, môžeme dávať záruku na med. Čo je v podstate v pohode, lebo do tých 2 rokov sa to určite predá, alebo sa to minie, alebo konzumentov určite minie, keď si to kúpi. Máme aj také väčšie nádoby, ale to je také rodinné balenie. A na čo sa používa takýto včelí vosk? Včelí vosk, napríklad tento sa môže použiť aj keď pečete medovníky na Vianoce alebo pagáče, tak nemusíte natierať tukmi ten plech, ale natrite ho voskom. Zohriatý plech, natrite ho voskom a slúži to v podstate tie tuky, nič sa neprilepí. Super. A je možné, že nám niektoré medy dokážu vydržať aj viac ako 2 roky? No v podstate všetky, ktoré majú nižšiu vodu ako 18. Voda sa vlastne meria reflektomerom, kde si vlastne klapnete med a ukážem vám tu v stupnici, koľko má vodu. A mňa by strašne zaujímalo, jak sa vyrába takýto med.
takejto konzistencie? No, takéto konzistencie sa vyrába pastovaním. Pastovať, že vlastne za vami. A to je táto vecička, čo tu máme. Áno. Je to vlastne riadená kryštalizácia medu. Sú tam lopatky, sa to mieša sa to vlastne v intervaloch po 15 minútach, 48 hodín. Po hodine teda a rozbije vám to vlastne kryštály a potom vám vlastne ostane jemný krémový, ktorý sa dá natierať a ktorý vlastne nestuhne. Ktorý med má najväčšiu hodnotu tu na? Najväčšiu hodnotu má tá pohanka. Pozrieme, aký je krásny a je výnimočný. Je krvnocievne, cievne ochorenia a hoci iné veci, ktoré druhé medy nemajú. A každý med je v niečom špecifický. Na niečo. A prečo je najdrahší tento? No, lebo dal najviac námahy. Sa ťažko zbiera asi. Námahy a proste kočovanie. Ja som si všimol ešte toto. Čo to je? Pel? No. To je obnožkový pel, to sú vlastne pelové zrnka s kvetou. Čo sa s tým robí? Pel je prírodné antibiotikum. Čiže akože za lyžičku a to je do čaju? Za lyžičku, môžeš si dať do čaju, dáva sa to do jogurtu, zamieša si do hociča. To je tiež sladké? Nie je to sladké, je to horkasté. Je to horkasté, skôr by som povedal, že horkasté. Objednávku máš pripravenú. Paráda. Koľko máme teraz kusov? Teraz je tu 150 kusov. Dobre, zapisujem. 150 kusov agatu. Sezóna pomaly začína. Dobre, to nám na teraz bude stačiť. Dojdem zase na budúci týždeň zobrať čerstvé. OK. A potom prosím ťa, tak jak sme sa bavili, už tým, že sa nám teda pomaličky bude blížiť jeseň, začnú zase čajíky a tak ďalej, tak by sme zdvojnásobili, strojnásobili proste množstvo. Priateľu, ďakujem, moc sa teším. No krátka, ukázali sme si ďalšieho dodávateľa pre reštauráciu Bystric v Záhorskej Bystrici. Ja si myslím, že keď už máme takto je jeseň na pokraji, tak by ste mali dosť okoštovať minimálne tento medík. No a ja si myslím, že nielen medík, pretože chystáme pre vás veľa nového. Myslím si, že jesené menu bude veľmi zaujímavé. Bude v ňom veľa diviny, hríby, husacina, kačacina, takže myslím si, že sa na čo tešiť a určite dúfam, že prídeš ochutnať a spravíme o tom nejaký pekný reelsik. Ja sa na to teším, jak prvý. A vy by ste mali tiež.